Najlepší hotel na svete na pláži. Klikni na tlačítko odberu, zvončeku, lajku, zdieľať a sleduj až do konca. Takže sa momentálne nachádzame v hre a ideme asi nakupovať ďalej. Čo sa týka toho predošlého hotela, tak už ten sme vlastne postavili, takže ideme ďalej pokračovať a vyzerá to tak, že ideme do nejakej budovy, alebo čo to je. Vyzerá ako nejaký záhradný domček, alebo čo to je. Ideme sa pozrieť, že kde to vlastne je, kde máme smerovať. Ale vyzerá to tak, že už to bude niekde tu blízko. Aha, po schodoch. Tak ideme po schodoch. A dostavili sme sa vlastne sem a tu máme niečo postaviť. Aha, nápis. Postavili sme nápis a ďalej tu máme nejaké políčky so snowboardovými, teda waterboardovými vecami, aby mohli vlastne na vode vlastne surfovať ľudia. Nejaké peniaze máme, ok, 20 karátov a ideme ďalej. Postavíme si tu, aha, tu bude asi nejaké metro alebo také niečo, alebo neviem, či sú tieto pásy. Každopádne to všetko zistíme. Ďalej sme si tu postavili nejakú zase cestu ďalšiu väčšiu, aby sme mali kade chodiť, aby mali teda hostia naši kade chodiť a kam chodiť. A ďalej je tu už takýto drevený chodníček a tu niečo asi bude. Nejaká podlaha. A vyzerá to tak, že budeme stavať ďalší hotel, tak nejaké steny presklené, nejakú lepšiu, toto bude čo? To nevyzerá ako hotel. To bude nejaká výrobňa, nejaká továrina, niečo. Aha, to je nejaká továrňa, ale neviem na čo to je továreň. Každopádne to všetko dneska ešte zistíme. Čo to vyrába? Vyrába to nejaké... Ani neviem zase čo to je. Všetko to každopádne zistíme. A ideme ďalej. A každopádne už asi nemáme peniaze, takže si ideme pre ďalšie, aby sme mohli nakupovať a stavať ďalej. Tak, takže ďalšie peniaze. 13 karátov. To nám zarába naozaj celkom dosť ten hotel a táto továreň. Ale to nemyslím si, že je to práve továreň, a myslím si, že je to niečo, čo bude za nás robiť prácu nejaká, napríklad kufre odnáša za nás a robiť za nás všetko, vlastne všetko bude mechanické. My už nebudeme musieť robiť nič, všetko za nás budú robiť stroje. A čo si myslím, že v budúcnosti aj v realite tak bude, že už naozaj nič nebudeme musieť robiť, existuje umývačka, pračka, sušička, všetko a už za chvíľu nič nebudú robiť ľudia. Iba budeme opravovať stroje. Každopádne bude to luxus, ale napíšte mi schválne do komentárov, či si myslíte, že je to dobré, či si myslíte, že by ste to tak, že je to správne, čo sa v dnešnej dobe deje, alebo či nie, pretože ja si myslím, že to nie je správne, že všetko za nás, úplne všetko budú robiť stroje. A že nás možno v budúcnosti aj nahľadia, tak napíšte mi schválne váš názor do komentárov, pretože chcel by som to vedieť, aký máte vy na to názor. Každopádne sme zašli ďaleko a ideme ďalej stavať. Takže už tu máme nejaké ďalšie veci, nejaké krabice. Aha, tu je nejaká loďka, ktorú budú môcť ľudia používať, keď prídu sem ku nám na náš ostrov do hotela, čo bude naozaj super. To by som si chcel niekedy ísť na takú loďku aj v realite. Ale každopádne, my to samozrejme robíme takto, ale každopádne v realite by to bolo o dosť lepšie. Tak ďalšie 8,3 karátov, čo je celkom dosť. A ideme ďalej. Vidím, že ideme niekde veľmi, veľmi ďaleko. Aha, ideme zase úplne na pobrežie. A čo bude tu? Aha, tu je nejaká ďalšia podlaha. Čaká som niečo viac. Tak pozrime sa, čo tu bude ešte ďalej. To neviem, čo bolo, asi iba nejaké osvetlenie asi opäť, ale ja už som niečo lepšie postaviť. Každopádne za osvetlenie sme utratili strašne veľa a už zase nemáme skoro žiadne peniaze. Ja už chcem konečne postaviť opäť niečo poriadne, som zvedavý, čo to bude ako ďalšie. Ale zase osvetlenie je tiež veľmi dôležité, aby ľudia videli, keď pôjdu.
A už tu máme aj deň, takže môžeme ísť stavať po svetle a už postavíme, dúfam, že aj niečo lepšie. Každopádne za chvíľu uvidíme, čo to bude. A ideme asi dovnútra, do tejto továrne, alebo do nejakého, neviem čo to je. Tak budeme továrne, čo tu postavíme ďalšie? A nejaké stoly, nejakého ďalšieho zamestnanca. Ale je super, že tu máme zamestnancov, pretože samému by sme to naozaj robiť nechcelo. A ideme ďalej postaviť niečo zase veľmi, veľmi ďaleko a tu ideme po nejakej skale. Ale asi budeme musieť obísť a asi za ňou tam niečo bude. Takže uvidíme čo. Takže ideme tam, rýchlo bežíme. Nechceme nič za Robuxy. A čo bude toto? Neviem, aha, ďalšia miestnosť. Rozširujeme hotel, no konečne. To je super. Ajme tu postaviť niečo ďalšie. Čo to bude? Aha, vyznieme si peniaze 17 karátov. Čo je už neuveriteľne veľké množstvo. A ideme tu postaviť ďalej. Aha, to je sklo. Dvere máme tu. A ideme rozšírovať hotel do tejto nová miestnosť. Ešte väčší bude. Sme si ho ešte zväčšili. Tak to bude fakt super. A tu niečo máme postaviť niekde asi dole. Takisto obehneme. Aha, a tu máme postaviť nejaký koberec. Aha. To sú riadne luxusné koberce. A ďalšie steny. Tak to je totálne obrovský hotel. To je ďalšia miestnosť, nejaký gauč, nejaká posteľ. Ďalšie dekorácie. A tu je ďalšia miestnosť, tu je jedáleň. Wow, to je totálne obrovské, a tu je nejaká lampa. A tu niečo, keď prejdeme okolo, tak tu máme postaviť niečo ďalšie, ale čo to bude? Tu si môžeme takto sadnúť, tu budú môcť hostia sedieť a dívať sa, teda obedovať. A ako ďalšie ideme niečo postaviť asi sem. Aha, sem. Ideme cez zvonok a musíme ísť sem. Asi pre peniaze, alebo čo to bude? No uvidíme, každopádne ideme sa pozrieť. Áno, pre peniaze. Koľko zarábame? 21 karátov, ak pamätáte, to predtým sme zarábali nejakých 12. Tak to už je totálne obrovské. Strašne veľké množstvo, čo zarábame, tak to je neuveriteľné. Postavíme si nejaké dvere a tu bude čo? To bude nejaká obrovská terasa, alebo čo som zvedavý, tak poďme stavať ďalej. Možno fakt zvedavý, čo tam bude. Fakt som zvedavý, čo tam bude, tak si to poďme postaviť. Poďme tam. A ideme to každopádne postaviť, tak som fakt zvedavý, čo tam bude. Ale ak by ste to chceli vidieť, tak to uvidíte až na budúce, takže každopádne klikni na tlačítko odberu, zvončeku, lajku, zdieľať a u nejakého ďalšieho videa zase čau.